Ak aj vy uvažujete o vybudovaní fotovoltaickej elektrárne, nenechajte sa zlákať lacnými ponukami. Nie, cena je vždy všetko a môžete mať elektráreň, ktorá je kvalitná a aj za veľmi dobrú cenu. Moje meno je Filip Beláň a som z firmy Martel Trade. Sme na trhu 16 rokov. Radi by sme vám ponúkli naše riešenia v oblasti obnoviteľných zdrojov a inovatívnych technológií, pričom jednou z našich najväčších predností okrem skúseností je aj vybavenosť, a síce, že dokážeme využiť všetky naše prostriedky, stavebné výťahy, plošiny, rôzne hydraulické ruky k výstavbe fotovoltaických elektrární, aby ste neboli odkázaní na to, že vám príde vašu fotovoltaiku urobiť skupina ľudí, ktorí to robia druhýkrát v živote. Ako skúsená firma vám ponúkneme aj kompletný inžiniering okolo vašej elektrárne, to znamená vybavenie povolení, či už stavebných, alebo povolení na pripojenie na energetike. A zároveň ponúkame aj celoživotný servis vašej fotovoltaickej elektrárne, administratívu, online monitoring a všetky potrebné servisné prehliadky k správnemu a bezstarostnému fungovaniu vašej elektrárne. V prípade vášho záujmu neváhajte kontaktovať našich pracovníkov kvôli ponuke. Naši skúsení technickí pracovníci zhodnotia stav vašej strechy, stav vašej inštalácie a navrhnú na mieru inštaláciu, ktorá bude vhodná pre vaše podmienky. Od nás máte inštaláciu už behom 2 týždňov, ponuku behom 24 hodín, pričom samotnú realizáciu môžete mať už za 1 deň. Pre viac informácií o našej firme nás sledujte na sociálnych sieťach v popise, ktoré sa vám objavia na konci tohto videa.